Takže čaute. Fuck. Takže čaute, tu je Kako a vítajte pri 3. alebo 4. vlogu. Nie som si istý. A je tu aj kamoš Spooky. Čo ste lidi? Dúfam, že ho počujete, dúfam, že... No, mali by ste vlastne počuť. Takže... Fuck. No, Takže- mohli by sme sa o niečom rozprávať. No, predstav sa najskôr. Čaute, ja som Spooky a Minecraft a chcel by som tiež natáčať. No, lenže je moc veľká lama na to a nevie to. Hahaha. No a kamera je dosratá. No, vidíš to. Stačilo by iba preinštalovať... Omen. Windows. Ty si debil, kvôli Windowsu sa ti to posralo, kamo. Že vraj Lukáš hovorí. Lukáš to povedal. Dnešek viek ste No ale mali... čo sa nebudeme určite rozprávať o kamere debilnej. OK. Takže ak chcete, pridejte si ho na Skype, volá sa Mirdos55. Kontakt dám... Tí pečky sú spolu s tomu menom. Áno, dám kontakt do popisu. Takže, čo nám povieš? No, nič takého, nič moc. Ale mohli by sme... tak to asi ťažko. Počkať. Toto bude taký malý challenge, počkajte. Zjem papier. Vyberem nejaký papier náhodný. Jako úplne? Ne, celý ne. To by som nedal. Ale ako zožereš až do brucha? Ti padne. Chemo. Prepačte, musím sa napiť. Ne, že by si musel však, ale okej. Fucking shit, tu stále iba faktúry. Brat stále objednáva nejaké veci. Oh yeah! Pretože to bude vo videu, alebo môžeme načiť znova a toto tam nedáš. Si debil, prečo by som toto tam nedával? Lebo kúkaj, čo vyprávame za debiliny. To nevadí, tým sú tie vlogy zaujímavejšie. Veď čo hovorí Gogo v Troll a... Goga zdochľak v Troll a Trotl. No niekedy nič. Berte si z nich ponaučenie. Tak už máš ten papier. Počkaj, má iba taký malý, ale to ani nebudem žrať. Tak počkajte diváci, vyberiem nejaký papier zo skrine. Zatiaľ sa môžete vyprávať so mňou. Ne, sekce. Takže som späť a tu máme takto krásne papierik. Pozrite sa. Takto papierik. Tak, áno. Je hnusné. Chutí. Fakt, to je také hnusné. By som nečakali, aký môže byť papier hnusný. Však je keby žeren drevo, kámo. Povedz, lebo papier z dreva. Ne, asi No ako sa spracováva? Z dreva sa spracuje papier. Jež mi to sa mi to zaseklo v hrdle. No to nemáš moc dobre. Tretí kúsok papiera. Možno, že budeme aj s Kakaom budeme možno, že aj točiť viacejkrát, ale tiež iba po prvý raz točíme spolu. Áno, Takže je to taký mini špeciál za dvoch odberateľov. Ale ten papier mi celkom začína chutiť. Keby sa mi nezasekáva túto ždle, tak by to bolo úplne... Ešte si to dať pekne medíček, cukríček a bolo by to ideálne. Štvrtý kusok. A toto už dám na šupu. Kakao nebude vadiť, keby som na chvíľku odbehol. Nie, v pohode. Tak počte, diváci, musí na chvíľku odbehnúť. Fuck. Pátý kúsok. Ak tam kričí ako blázon, tak by ste ho nepočuli. Som tu.
Inak tieto moje okuliare, tak to bude taká špeciálna vec, ako má napríklad Asasir Toyotomi Olim, tú panvicu a čapičku s opičkou, tak ja budem mať tieto okuliare. No väčšinou nebude vydávať, iba počuť. Takže... Jop. A možno budú random vlogy zo školy, v škole a vtedy by ho bolo aj vidieť. A možno aj iných spolužiakov. Nie, akože by som sa nechcel ukazovať, ale proste tá kamera mi nejde. A namiesto panvice bude PSPčko. Si ho budeš ako šľahať o hlavu. No teraz som si ho dvakrát dal, to je nič. Takže toto je asi najdlhšie video, aké som spravil, má to už skoro 6 minút. To je Louis Vuitton. Kakao, a už si, keď si dostal ako poločné vysvedčenie, dostal si aj voľaké peňažky? Tak to je jasné. Čo si napríklad dostal, koľko? Od babky, to je špecialita, som dostal nejaký ten dezert a dokopy som dostal 50 €. Čo ti šipe? Ja za to nemôžem. Ja som dostal od jednej babky ešte len 5 € a ešte od druhej ešte neviem, či dostanem, ale mal by som. Fucking shit, 6. kúsok. Sa to nebaví moc, čo? No. Však No ale, čo je to špeciál? že sú to tí dvaja odberatelia. Fuck. Fucking shit. Potom keby diváci počuli, keby ste počuli nejaké mlaskanie, tak to by som možno že žral. Áno, lebo tu naše praso menom Spooky No jasné. stále pri počítači iba. No, To je zóniaty. Ale- Jaj. musíte uznať, že napiť nevadí sa. Že napiť sa nevadí. Alebo opiť. Opäť. Že počkajte. Proste on je také prasto, čo iba vypráva. Takže som tu a vymením si okuliare za tieto modré, na ktorých som odlomil túto špajdlu jednu, takže budú takto. Vidíte, aký to je into? Jaký je to? Bulldozer. Fuck this shit. Takže takto to bude lepšie. Sexy. Sexy. Takže tento vlog asi ukončíme. Ešte tento kúsok. Takže ten... Dopapám, počkajte. Zapijem. Actimel je prázdny. Voda ešte trošku ostala. Fuck. Príď ku mne, ja ti dám vodu, okej? Takže okej. Ďakujem, že ste... Nie, ešte tu mám 2 kúsky, takže... Ďakujem, že ste si pozreli tento vlog a uvidíme sa pri ďalšom vlogu, takže... Čau. Čau.